It's a prank! Ale ne, neskončíme na to začať, že to je úplne jasné. Prepačte, je to vystrašenie. Tí, ktorých bavím, keď natáčam a som pre vás také panelné, tak určite ste boli smutní a ne, tak mi napíšte do komentov. A budem vytvárať kanál pre fans. A to vám dáme do dnešného videa, lebo ešte som nevytvoril, takže toto ideme prísť zo školy, až budete vidieť video, lebo ja som doma. Tento tu tamhle hošánek zlobí. Ale boli na trochu. Najmä to boli všetko, boli z toho potrebujem na záchodom. Proste mám prázdny žalúdok a potrebujem ísť na veľkú, tak ako chápete. Hrozne nepríjemné, musíte stále jesť veľa, keď si plný. Ísť na veľkú, znovu jesť, až kým budete plný, znovu ísť na veľkú, než vás hrozne bude bolesť brucho. Kamera stále padla. A za chvíľu, neviem, kedy bude to interview s psom, som ešte nestiel spraviť. Keď sa mi trochu ešte nabije kamera, tak to spravím, lebo mám práve teraz aj nabíjačky. Vidíte, natáčam na mobile Samsung Galaxy S5360, ale teraz som si posťahovať jednu pesničku a neuveríte, čo sa stalo. Iba pre tých, čo majú Samsung, si môžu vybrať PS4, ďalší Samsung alebo iPhone 6s. No. Ale ja som mal PS4 a ten Samsung zamietnutý, bohužiaľ, dali to na prístupe. iPhone 6s. Takže som išiel do súťaže voľakej, tak ako vyhrám iPhone 6s, čo. Selfie. Preto viacej premakané, môže si to stiahnuť Power Direction, bude to lepšie. Dajte to nejako, chápete? O to som nepoznal platu, lebo aj tak mi nechci späť kúpovať nový mobil. Ono národky, to je 29.10. a dneska 24.5. Je ako ešte 5 mesiacov. 2 mesiace mi rýchlo behnú, lebo bude leto, kúpanie, to budú videa. Viacej vychádzať budú. A toto by mohol byť koniec tohto videa a možno už sa posnažím pre to interview s psom. A spravím si selfie, prepošlom si to do tabletu a natočím tento obrazok, nebudete vidieť to selfie, lebo nemám nič na natáčanie obrazovky, nemám ani naeditované, že by som tam tú fotku pridal, to sa dá. Musím si proste stiahnuť Power Direction. To je hrozne dobre naeditované, tam môžete vkladať obrázky. Dobre, to ani vo vývoju videu nejde, ale vývoju videu zase to má pípanie. Ale zase musíte mať kratšie video ako 5 minút, ináč ho nemôžete zeditovať. Nebo mu ani vidieť nepôjde. Takže je to Power Direction, môžete mať ročné video, ktoré má rok a môžete ho vidieť a zeditovať. Takže toto bude koniec videa, toto vidíte môj pekný modrý paplník, všetko modré. Steny tu sú biele, lebo som v obývačke, tam je plno.
A môžeš počkať na video?